Vysoký obsah bielkovín, vysoký obsah sacharidov, skvelá konzistencia, rýchla príprava a vynikajúca stráviteľnosť. To je instantná ryžová kaša od značky Body Nutrition, ktorá je vyrobená z extra výberovej ryže. Táto kaša je extrudovaná. Princíp výroby je ten, že sa vyrába pod vysokým tlakom a teplotou a tak sa kaša stáva ešte lepšie strvateľná a je tam lepšia konzistencia. Túto kašu si môžete ochutiť s našim excelentným proteínom, ktorý máte za mnou. Máš 20 možných príchutí. Alebo jednoducho si do toho môžete dať kúsok masla, oriešky, ovocie, liofilizované ovocie, čerstvé ovocie. Naozaj je to už na každom z vás a preto sme sa rozhodli, že nebudeme robiť kaše ochutené, aby ste si vy tie kaše mohli ľubovoľne ochutiť. A keď si kúpite naturál kašu, máte výhodu v tom, že každá dávka môže chutiť ináč. Keď si kúpite kašu, ktorá je ochutená, tak už s tým veľa vody nenamútite. Je to jednoduchá príprava, 3 odmerky kaše, 2 odmerky proteínu do nejakej misky, zalejete teplým mliekom alebo teplou vodou. Ja dám horúcu vodu, nejaké 2 deci zamiešate a tú konzistenciu si potom môžete ešte vy doladiť tým dolievaním toho mlieka. Posypete škoricou, môžete si to ešte ochutiť čakankovým sirupom, medom. Je to naozaj už na každom z vás. Momentálne máme tieto kaše za skvelé ceny a je tam ešte akcia. Keď si ku kaši zoberiete nejaký proteín, máte zvýhodnenú cenu. Čiže kaša plus proteín a výber z 20 príchutí, čím sa nemôže pochváliť každá značka. Ja sám tieto kaše veľmi obľúbujem, keď idem na turistiku, 8 až 9 hodinovú túru alebo na bicykel 3-4 hodinky. Dáte si túto kašu pred tréningom, kľudne aj pol hodinky a nejako vás nezaťaží a máte v sebe kvalitné komplexné sacharidy, bielkoviny, takže veľmi odporúčam túto kašu od značky Body Nutrition, ktorú nájdete v našom e-shope. Ja vás zdravím a vidíme sa v ďalšom videu, kamaráti. Čaute.